Priatelia, v parlamente mi jeden opozičný, progresívny poslanec vyčítal, že nič nerobíme s debyrokratizáciou, teda neodstraňujeme papierové potvrdenia a neakceptujeme jeho návrhy, ktoré dáva. Tak chcem vám povedať, že ide o poslanca, ktorý tu dlhé mesiace v tejto pracovni sedával na tejto predraženej sedačke za 9000 eur a robil podržašku Veroniky Remišovej. A je to poslanec, ktorý mal pripravený návrh na debyrokratizáciu na stole, pretože keď sa menili vlády, tak sme mu ho celý takto nechali pripravený. A viac ako rok s ním vôbec nič neurobil. A teraz má drzosť kritizovať nás, že neakceptujeme jeho návrhy. Tak sa vás, pán poslanec, pýtam, a čo ste robili, keď ste boli vo výkone, keď ste mali riešiť informatizáciu Slovenska, keď ste boli štátny tajomník? No nerobili ste vôbec nič, pretože tak, ako vaša nadriadená Veronika, ste boli neschopní. A ešte máte tú drzosť utiec z parlamentu, z rokovacej sály a vysť pred parlament a vyzývať ma, aby som s vami išiel diskutovať. No keď ste chceli diskutovať, tak ste nemali z parlamentu, keď som začal rozprávať o vašom vyčínaní, ktoré ste robili vo firme Slovensko IT, tak ste nemali z toho parlamentu utiec, pán poslanec. A diskutovať s vami budem kedykoľvek a veľmi rád. Ale najprv sa vy postavte pre celé Slovensko a vyspovedajte sa zo všetkých hriechov, ktoré ste v informatizácii napáchali a porozprávajte o tom, ako ste riadili a doriadili štátnu spoločnosť Slovensko IT.